Čaute všetci, dnes vás vezmem na okružnú jazdu cez Ľubovňanské kúpele, cez údol, pozrieme sa na dve skalné ihly, pozrieme sa taktiež na skameneliny morských živočíchov, na nejakú vyhliadkovú väžu, takže to bude pohodová jazda v slnečnom počasí, bez stresu. Vidíte, že stres na rušovom bicykli tu dnes so mnou nie je, takže poďme na to. Toto je borovica vejmutovka, ktorá tu bola dovezená zo Severnej Ameriky. No a ďalšia je tam. No a pred nami je skalná ihla, alebo taktiež sa to nazýva Čertová skala. Skalná ihla je za nami, no a my sa teraz cez tieto lesy musíme dostať do obce Údol. Čo je toto za kopec? Fakt toto nie. Toto sú skalky v Údole a prečo sa to oplatí navštíviť je práve to, že sem viete nájsť skameneliny morských živočíchov. Tu alebo tu. A taktiež tu a tu. Čože?
kopec. Tomuto miestu sa hovorí Marmon a v minulosti tu spadol bombardér Ilyushin IL-4. Bohužiaľ aj také sú dni. Dochádzajú mi sily a musím tlačiť. Nečakal som, že toto bude takéto hore dole, takže si musím trošku potlačiť. Osly. Ak sa vám náhodou táto cesta zdá povedomá, tak správne. Pred pár týždňami som tu natáčal video, keď bolo také sichravé počasie a šiel som tu pešo. Ale v dnešných podmienkach tu budú oveľa lepšie zábery. Opúšťam dnes už druhú čertovú skálu, ktorá je nad Jarabinským prielomom, a pokračovať budem do tohto lesa, kde je malý kostolík a následne ma čaká zjazd a dnešné posledné náročnejšie stúpanie, tak poďme na to. Sem doľava sa dá prejsť do Jarabinského prielomu, ale ten je na bicykli nezjazdný. Takže ja pokračujem rovno. No a my z Jarabíny po Červenej smerom do Ľubovne. Trasa je na konci a mňa už čaká iba pár kilometrov po tomto štrku. Každopádne necelých 60 km, ale na druhej strane vyššie 1300 prevýšenie,
Takže to nebolo až také ľahké a možno som to aj ja osobne trochu podcenil. Každopádne určite je na tej trase čo pozerať a obdivovať. Takže si to určite niekedy skúste aj vy. Ďakujem za sledovanie. Čaute.